7. marca uplynulo 170 rokov od narodenia Tomáša Garrigua Masaryka. V deň tohto výročia si zakladateľa novodobého Československého štátu pripomenuli v našom partnerskom meste Hodoníne. Na spomienkovej slávnosti sa spolu s občanmi a predstaviteľmi mesta zúčastnili aj predseda Senátu parlamentu Českej republiky Miloš Vystrčil, kultúrny ataše veľvyslanectva USA v Prahe Erik Black, hejtman Juhomoravského kraja Bohumil Šimek a ďalší hostia. Pozvanie opäť prijali aj predstavitelia partnerských miest Holíča i Skalice. Primátor Zdenko Čambal počiarkol v príhovore predovšetkým historický význam a odkaz osobnosti Tomáša Garrigua Masaryka ako jednej z najväčších postáv českých slovenských dejín. Nech nás zaplňa hrdosť, že jeho spomienka patrí nám všetci. Vďaka za spoločné Československo, úcta za to, ako sme sa v jeho duchu dokázali aj osamostatniť. Preto sme navždy bratskými národmi. Spomienkové podujatie poctili svojou prítomnosťou aj niekoľkí zástupcovia rodiny Tomáša Garrigua Masaryka zo Slovenska. Ako jeden z potomkov priblížila vlastným pohľadom osobnosť svojho významného predka Beata Končošová. V rozhovore pre našu televíziu odpovedala aj na otázku pôvodu a rodiska tohto štátnika, za ktoré považujú niektoré zdroje Hodonín, iné zasa Kopčany. Potvrdiť, že môj starý otec Jozef Masaryk, ktorý bol vlastne synom synovca prezidenta, tak on stále hovorieval, že sa narodil na tej istej posteli v tej istej izbe v Kopčanoch ako prezident. Ja viem len toto sprostredkovať, túto informáciu, ale pravdivosť tohto tvrdenia si vlastne musia ľudia, ktorí žijú v Kopčanoch, alebo respektíve žili, utvrdiť sami. Takže nechcem zavádzať, ale toto tvrdenie viem sprostredkovať. Mám ho priamo z úst svojho starého otca, ktorý žil v Kopčanoch a narodil sa v Kopčanoch. 7. marca uplynulo nielen 170 rokov od narodenia prvého československého prezidenta, zároveň aj 30 rokov od posledného postavenia pomníka Tomášovi Garrigovi Masarykovi v Hodoníne. Pomník, ktorý bol slávnostne odhalený 28. septembra 1931, mohli občania obdivovať až do 24. júla 1940, kedy bol celý odstránený a zrovnaný zo zemou. Výročie narodenia a pamiatku prvého prezidenta Československej republiky si účastníci spomienkovej slávnosti uctili na záver položením vencov a kytíc k jeho pomníku.